Robert Fico, toto je vec. To je pošle list všetkým šéfom rezortov financií v Európskej únii, v ktorom chce informovať o Matovičovi. Konkrétne o jeho nedôvere u občanov, o plagiátorstve či o údajných daňových podvodoch. Bývalý minister financií Ivan Mikloš Ficovi na sociálnej sieti pripomenul, že Fico nominoval na túto funkciu Jana Počiatka a pripomenul mu aj slávne video zo stretnutia Počiatka s Trnkom, kde Počiatek opisoval svoje pôsobenie v Bruseli takto. Ja tam samozrejme nemôžem čítať to, čo tam naozaj povedal, ale to ani nebude mať nejakú logiku, lebo to je samé také slovo. Skúsim kúsok. No. O 4. ráno sme tam hľadali nejakú kebabovú uličku do P a žrali sme tam kebaby, keby niekde v P, neviem, kde sme to boli na J. A ráno o 9. choď do P si tam sadnúť. Žáhu som mal, neviem, čo sme tam zežrali všetko na úplne ako ko. Na druhý deň som nemal inú košelu, smrdel som do pi celý, zajeb, zle mi bolo, grgalo sa mi. Ale že vraj grgalo, tento list Počiatkov, že Fico pripája k tomu svojmu listu tým všetkým ministrom financií. Potom to chápem, lebo ja som rozmýšľala, neviem, či aj vy, že mám, že ako on taký list napíše, že ako to asi vyzerá, nie, že to rozpošle, že či tam je také, že prepáčte, pán minister, neviem, či viete, ale náš minister, že ako sa takýto bonzácky list píše? Že či vy viete, že náš tento robí list. Toto a teraz zoznam to toho. To sa nepíše, to sa len hovorí, áno, že sa napíše. Hovorí sa, lebo nikomu nie je možné zakázať slovnú zásobu takú, na akú je zvyknutý. Len akurát ten, komu to hovorí, ten mu musí rozumieť. Lebo napríklad nielen na generálnej prokuratúre sa používal tento jazyk, táto slovná zásoba, ale pokiaľ viem, tak určite aj, nie určite, ale viem, že aj na tlačových besedách sa krčmová slovná zásoba používala. Do ano. Psej matere, nemýlim sa? Áno. Do psej matere. Do psej matere. Áno, no, ale to je raz taký český filmový režisér bol a bol mimoriadne slávny a mimoriadne slušný. Nepovedal nikdy ošklivé slovo, niečo podobné ako Marek Eben, hej? A raz ho zobrali na fotbal, na Spartu a tam sedel na tribúne a teraz okolo neho tí fanúšikovia začali na toho rozhodcu riadne, ale riadne, asi takto, ako ste to pred chvíľou čítali. A už tento slušný človek nevydržal a vstýčil sa na tej tribúne a z celej sily zakričal: soudce je ošklivé kačátko. Ale bola kedy, keď som ešte chodil na hokej a na futbal, to ako polodieťa ešte, tak si vymysleli fanúšikovia, alebo ich kritizovali, že vulgárne nadávajú sudcom. Tak říkali, rozhodca je tehla. A potom tehla je k. Takže urobili taký medzistúpeň. Už iba tehle nadávali. No. Ale s týmito listami ja tomu trošku rozumiem. U nás na základnej škole, kedy si riaditeľ prijímal nejakú novú učiteľku a oni museli prísť na taký na pohovor a on si tak sadol a hovorí, že no pozrite sa, prišli mi na vás dva listy. V tom jednom sa píše, že si na vás mám dať veľký, veľký pozor, že ste nespoľahlivá a tak ďalej. No a v tom druhom, on vraví, v tom druhom viem, to som ja písal. Takže možno aj tento list je takto smerovaný. Vidíte, ale mne tak prišlo už ľúto toho Matoviča chudáka, lebo to v kuse jemu nedajú pokoj ľudia, keby čo robil, ale pekný to for. Vývanie, to je o chvíľu. Pekný for, teraz no. Napriek, teda, že není premiér, behá zase lieta po internete. Niečo v takom zmysle, že vidíte, srandu ste si robili z nášho bývalého premiéra. A teraz čo hovoríte na tohto blázna ministra financií?